Nie každý túži po novom byte. Co sa stalo? Moje holka zlatá, chtiej nás odstehovať. Tohle je strašný. K ústrednímu topení, do sucha. Všetko by šlo ako po masle. My máme k vode, pane doktore, veľmi kladný vztah. Myslíte, že ja ne? Plavčík! Plavčík! Keby sa do toho nezamotala láska. Hele, je živej! To si vypiješ. Klasická česká komédia. My sme taková divná rodina. Ako utopiť doktora Mráčka alebo koniec vodníkov v Čechách. V pondelok o 14.55 na Jojke.